Ja tu mam kombaj, traktory, a wszystko, co potrzebuję za polne gospodarstwo. Tak ty się uczysz, aby si był dobry predawacz. Wiesz mi aj wyswetlić, co wszystko ma. Ano. Powiedz mi właśnie, czy się ci páči takto hrać się na predawacza? Mnie się najviac páči, kiedy predawam moim sąsiadom, albo kiedy jest to jarmok. To się mi najviac páči, kiedy zarobim pieniądze. Dnes si już niečo zarobił? Ano. Możemy wiedzieć, koľko? Ano, 250. Tak to je dobre za teraz, dohľadu, že jarmok sa iba začal. A niečo si je potrovil? Áno, 50 dinárov som potrovil. Dobre, ty to potom hospodáriš, nachádzaš sa v pluse. Áno. Čo to predávaš? Všakovo. Aj motyle, aj hračky, aj sličke, aj jednu knihu, aj kartičky. Povedz mi, aké sú to motyle? To som ja chytal, aj potom som ich preparil. Nie je ti ľúto predať ich? Prosím? Nie je ti ľúto predať ich? Nie, mám ich doma mnoho. Tak keď máš doma mnoho, povedz mi napríklad tento najväčší, koľko stojí? On stojí 50 dinárov. A tu máme ešte jedno dievča, tu sú koláčiky. Kto ti to pomáhal pripraviť? Mama a babka. Tak mi porozprávaš, koľko ty vlastne máš rada svoju mamu a starú mamu? Mamu mám veľmi rada, aj starú mamu veľmi. A prečo? By si to vedela vysvetliť? Oni sú mi rodina. A takto, keď tu sedíte, predávate, je to pekne hrať sa na predávaču? Áno. Čo sa pri tom naučíte? Naučíme sa všeličo, aj predávať, aj počítať, aj s peniazmi narábať. Áno. Teda bol jarmok aj v tomto školskom roku v škole Janka Čmelíka, vyvolal veľký záujem. A naozaj na jarmoku všeličo, od hračiek cez kvety až po koláče, bolo nemožné nekúpiť si niečo. Jednoducho som neodolala obľúbené šušťovníky a tieto sladké jahody som si kúpila. Koniec detského týždňa bol znamení 14. Minitiny Festa, jedného z najväčších hudobných festivalov v našom meste, ktorého sa zúčastnili deti zo všetkých základných škôl z územia Staropazovskej obce. Koniec minulého týždňa bol vstupným bodom do detského týždňa, lebo v našom meste Výbor pre vzdelávanie a Výbor pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny zrealizoval okrúhly stôl na tému Dramatická výchova, v rámci ktorého najprv zhodnotili tohtoročnú 22. detskú divadelnú prehliadku 3x D, a potom hovorili aj o problémoch, s ktorými sa režiséri stretávajú pri realizácii detských divadelných predstavení. Okrúhleho stola sa okrem režisérov, hlavne pedagógov, ktorí pripravujú detské predstavenia, zúčastnila aj odborná porota, ktorá pracovala v zložení Zuzana Tárnociová, Miroslav Fábri a Alexander Bako, a ktorá konkrétnejšie odôvodnila jednotlivé uznania, ktoré udelila a poukázala aj na to, čo na prehliadke bolo dobré alebo menej vydarené. Spravili sme súvahu, prečítali sme im aj našu správu, ktorú oni v princípe nedostali. Neviem prečo, to je niečo, čo musíme už vyriešiť dopredu. Potrebné, aby tá správa odbornej poroty, keď je napísaná, aby sa rozoslala všetkým, aby jednoducho všetci videli. Lenže sme tohto roku, zdá sa mi, napísali oveľa dlhšiu správu, ako čo sa písala po tieto roky, znamená, odôvodnili sme každú cenu, ktorú sme udelili, každú odmenu, všetky tie veci, ktoré znamená, boli odôvodnené, prečo sme to udelili. A druhá vec, tá druhá časť tej správy bola aj svojrazná kritika na organizáciu.
zmisle, aby sa zlepšili nejaké veci. Znamená, to, čo sme sami spozorovali, čo sa stáva, aj nie len na organizáciu, ale vôbec na kvalitu predstavení, lebo my sme naozaj kvantitu dostali. Bolo 22 súťažiaci predstavenia, 24 vlastne celkové, lebo dve hostujúce boli, ale sa zjavili nejaké problémy. Problém v zmysle dospelí pre deti, bolo, kedy sme to mali na tejto prehliadke, potom zase v Národnostnej rade sa to zmenilo, bývala zostava divadelnej komisie to zmenila. Teraz zase máme ten problém, lebo boli až tri predstavenia dospelí pre deti, ktorí zase ťažko je položiť do istého košu deti, malé, ktoré začínajú. Mali sme aj Poletárac mal slovenské predstavenie predškolské a teraz do jedného košu položiť predškolské divadlo a dospelí, ktorí už rokami hrajú, tak nedá sa, potrebné niečo robiť na tých pravidlách. A videli sme, že majú veľa problémov, ale dobre, to je už možno celková situácia, majú veľa problémov finančných, lebo málo scenografiou, málo kostýmov. Potom videlo sa, že výber textov je veľký problém. A ja som si prevzal ako predseda divadelnej komisii Výboru pre kultúru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, som na voľaký spôsob navrhol, aby sme spravili banku textov, čo je, poviem už, ideja trvá už niekoľko rokov, ale nejako, aby začala voľako zažívať. Jednoducho budeme rozprávať o ústavom, aby sa v ústave vlastne spravila banka textov, čo v elektronickej forme, čo v písanej forme. A aby sme vlastne všetci my, divadelníci, čo máme v súkromných bibliotékach, aby sme im na voľaký spôsob dali, aby oni to odskenovali a aby jednoducho tá banka sa pomaly zbierala, aby sme behom pár rokov nazbierali nejakú banku textov aj, aby naše učiteľky, režiséri, aby jednoducho nemali ten problém, že nemajú text, že musia hľadať, že takto sa ozvú, povedia, čo ich zaujíma, pošle sa im elektronické forme, prečítajú si, vyberú si a bude oveľa ľahšie práca s deťmi. Myslím, to sú nejaké základné veci, ktoré rozprávali sme o tom, že viete, inakšia je situácia v Starej Pazove, v Bačskom Petrovci, aj Kysáči, možno Pivnici, myslím, že sú to lepšie situácie. A zase iná je vec Aradači, Bielomblate, Binguli, Šíde, kde deti nie to veľa, aj keď aj v týchto prostrediach už je všetko menej deti, ale zase existuje nejaká organizácia. Slovenské divadlo má tu dobrú technickú ekipu, technické vyriadenie všetkého, takže dá sa dobre robiť. Zase v týchto menších mestách to nie je. Rozprávali sme o tom, ako pomôcť, ako robiť na tom pláne a myslím, že do budúcna pôjde to lepšie. Sú ešte nejaké uzávery z tohto okrúhleho stola? Dohodli sme sa aj to, že oveľa skorej treba robiť na príprave samej prehľadky, aj keď všetci povedali, že my ako organizátori, ako Stará Pazova, naozaj viac ako výborne sme spravili celú tú organizáciu, všetko fungovalo ako treba. Tie, poviem, nejaké naše záležitosti, ktoré sme mali vykonať, sú vykonané. Všetci sú veľmi spokojní s príjemom, s obecenstvom, so všetkým, poviem, celkové. Ale v každom prípade ľahšie je, keď sa začne to trošku dopredu chystať. Takéto seminári sú potrebné. To je tiež jeden, poviem, z uzáveru, že jednoducho je potrebné možno robiť seminári najmä na tie začiatok divadelnej práce. Vlastne výber textov, výber hercov, detí do predstavenia. Na tom treba robiť a myslím si, že to v budúcom čase bude oveľa lepšie. Budú sa písať projekty na to a nazdám sa, že aj kvalita tých predstavení na festivale bude lepšia. Spokojnosť s priebehom tohtoročnej prehliadky na okrúhlom stole prejavil aj umelecký vedúci Ján Makan, lebo tohtoročná detská divadelná produkcia čo do kvantity bola nad očakávania samotných organizátorov. S cieľom zvýšenia kvality tejto tradičnej detskej prehliadky treba viac prihliadať
predstaveniach na angažovanie sa lektorov slovenského jazyka, tiež výtvarníkov pri výrobe scénografie, lebo divadlo je kolektívnou hrou. Pocit po tomto okrúhlom stole je naozaj dobrý, lebo prvý raz nám bolo direktne jasne povedané, že odbornú pomoc, ktorá nám niekedy chýbe, keď robíme predstavenia, sa na návyky naplno dá. Režiséri, ktorí boli prítomní na okrúhlom stole, nám povedali, že by bolo najlepšie, aby sme si tú pomoc pýtali ešte, kým je predstavenie na samom začiatku, aby nám vedeli odborne poradiť. Lebo sa stávalo, že mnohokrát, napríklad po školách, nejakých druhých, nie našich, je predstavenie napríklad skoro dokončené a režisér príde len pri konci a potom majú mnoho zmien. Tento okrúhly stôl je usporiadaný práve preto, aby sa ľuďom obrátila pozornosť, aby sa to viacej nerobilo tak, ale že by režisérov za pomoc naveky volali na samom počiatku. Keď ide o možno nejaké problémy, s ktorými ste sa aj vy v tejto škole stretávali, sú také, alebo? Problémy vždy máte. Niekedy sú tie súbory napríklad pre mnoho početné a potom je kompletnú ekipu dosť ťažko zosúľadniť skrze toho, že sú aj deti, aj profesori veľmi obťažení svojim rozvrhom. No, v každom prípade, všade tam, kde máme pracovitú atmosféru, všetky tie problémy sa predsa len zvládnu, aj predsa to predstavenie príde do konca a máme také úspechy napríklad, ako čo sme mali minulý rok. Režiséri, ktorí sa zúčastnili okrúhleho stola, podotkli, že sú im takéto a podobné divadelné semináre či edukácie veľmi potrebné a osožné. Čo sa nás týka, naveky sú potrebné, lebo keď sa urobí taká retrospektíva, ako čo je urobená tento rok, kde sa presne videlo, ktoré sú tie 2-3 body najdôležitejšie, na ktoré sa má dávať dozor, jeden bod som už povedal, znamená adekvátna odborná pomoc, kým druhý bod je možno ešte významnejší a to je nedostatok divadelných textov, nech tak nazveme, ktoré sú priliehavé pre školské deti, znamená deti do 15 rokov. V tomto momente, v tomto štáte máme strašne málo textov po slovensky, ktoré by sa mohli prispôsobňovať alebo aspoň brať v originále také, aké sú. Práve preto uzáver tohto okrúhleho stola bol, že sa musí urobiť takzvaná banka tých súborov, skade by sme my mohli potom čerpať texty. Aj pre mňa, ako aj pre všetkých ostatných, takéto okrúhle stoly a semináre sú veľmi užitočné, pretože môžeme počuť veľa toho, napríklad môžeme sa porozprávať aj s členmi odbornej poroty, ktorí nám poukázali na niektoré chyby a vôbec sme sa rozprávali aj o kvalite predstavení a to je veľmi významné aj pre prácu v budúcnosti. Takže myslím, že sme sa dosť toho aj naučili, ale vlastne veľmi osožné aj to, že sme sa my navzájom porozprávali, vymenili si skúsenosti, teda všetci pedagógovia, ktorí pracujú s deťmi a vlastne rozprávali sme sa o tom, na aké problémy kto nadišiel pri práci,